Dobrý deň, srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dnes som sa rozhodla vytvoriť výklad na tému vzťahu samozrejme. Som z neho zmetená, z jeho správania. Neviem, ako to vôbec so mnou vyslí a čo bude ďalej. Takže myslím si, že to je niekedy pre viacerých z vás, alebo je to aktuálna téma, pretože mám veľa klientiek, aj veľa mi píšete, že proste o človeku, s ktorým ste bola v kontakte, ktorý sa o vás zaujímal, potom sa vzťahol, potom zase neprestal komunikovať, potom zase sa ozval. Proste, že tento človek vám dáva zmetené signály a vôbec si neviete zodpovedať hlave tie otázky, že ako to vôbec má on, čo vlastne tým chce docieliť, čo vlastne chce dosiahnuť takýmto správaním. Takže na toto som sa rozhodla vytvoriť výklad. Samozrejme, že v prvom rade sa vám chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň, za vašu podporu, za lajky, za to, že zdieľate moje videá, za to, že ma podporujete, že mi dajte palec hore, samozrejme aj tým, že odoberáte môj kanál, je to veľká podpora pre mňa. Tým pádom tie videá môžem, YouTube ich dáva hore, tým viac môžem ich, mám viac sledovateľov, čo je ako taká moja krásna podpora pre vás. Takže veľmi vám pekne za to poďakujem, veľmi si to vážim naozaj veľmi a naozaj sa snažím robiť to pre vás to najlepšie. Vydávam maximálnu energiu do, čo sa týka súkromných výkladov. Ešte vám chcem dať také info, že čo sa týka súkromných výkladov, ako to je. Takže robím súkromné výklady ako komunikáciu. Cez komunikáciu trvá zhruba hodinu, niekedy aj hodinu a pol, to podľa toho, ako sa tam zarozprávame, že koľko ráta vám tam dávam, čo tam potrebujete počuť, čo vám chcem ako pomoc poradiť, že by ste vedela uchopiť, že vytvárate si prakticky tie okolnosti a všetko sama, takže tam vám dávam také rady, ktoré vieme, že vám môžu pomôcť a potom robím videovýklady a tam už to robím len formou neobmedzený počet otázok. Takže väčšinou to vychádza do tých 8 otázok, ja to nechávam na vás, koľko tam dáte tých otázok, snažím sa to zodpovedať na každú vašu otázku. Takže toto je pre mňa videovýklad, ktorý vám potom zašlem na váš mail alebo na WhatsApp. A čo sa týka komunikácie, to je tiež neobmedzené, pretože ja sa tam snažím nepozerať ani na čas, ale na to, že by som vám čo najviac pomohla, poradila, že by som sa čo najviac na vás napojila a vám povedala, ako tie energetické, ako to máte vy v sebe nastavenie, hej, aké energetické nastavenie, ako s tým máte pracovať. Takže už sa teraz pustím do výkladu. Samozrejme, kto bude mať záujem o osobný výklad, môžete ma kľudne kontaktovať, píšte mi na mail alebo mi píšte na WhatsApp a sa dohodneme na stanovenom datume a čase. OK, takže pustím sa do výkladu. Chcem sa pozrieť, aký je tam vzťah, čo riešite, aký tam máte vzťah, nevzťah, že ste z neho zmetená. Ako sa tento človek správal alebo správa. Uvidíme, na koho sa napojíme. Poprosím karty, nech mi ukážu, ako to medzi vami teraz je. Tam trojka holí. Tam karta mesiac, no ani sa nečudujem. Že má nejaká vízia ohľadom budúcnosti, je tam veľa zmetku ohľadom toho. Veľa zahmlievania, veľa trápenia, veľa snívania, veľa skrytých vecí, ktoré nie sú vám ešte ani odhalené. Tento človek vám naozaj možno nejaké plány a vízie ohľadom vás ešte ani možno nedal najavo, nepovedal vám, práve preto ste z toho zmetená. Je tam karta mák.
Je tam karta štvorka holy. A je tam karta veľkňažka. Takže naozaj sú tu nejaké veci zatajované, utajované. Nejaké len snívanie, predstavovanie si ohľadom vzťahu. Ja to vnímam tak, že proste tento človek tu vystupuje ako taký mák. Hej. Je to veľmi pracovitý človek, veľmi schopný človek. Ja to vnímam tak, že aj veľmi zodpovedný, aj stabilný. Možno je s ním aj zábava, že je taký komunikatívny, schopný, zároveň až tajomný, že má možno aj takisto také nejaké intuíciu, takú vrodenú v sám sebe, ale zároveň skrýva v sebe hlboké možno aj zranenie, čo sa týka minulosti. Ja si myslím, že to tam bolo, že má v sebe nejaké veci nedoriešené. Možno v minulosti plánoval niečo, alebo v minulosti ste medzi sebou niečo plánovali a tento človek to proste sa stiahol, hej? Že proste sa zľakol, alebo mal veľa hlbokých vecí, nedoriešených emočných strachov. Možno sa bojí pohnúť ďalej. On aj chce, ale má aj strach. Zároveň sa tu vystupuje ako mák. To znamená, že on chcel by sa pohnúť do ďalej. On sám v živote chcel by ísť do nejakého vzťahu, ale zatiaľ nerobí patričné kroky, zatiaľ len o tom sníva, premieta si to v hlave, ale možno čaká na nejaký čas, na tú správnu energiu. No. Je to človek, ktorý proste nerad prehráva, je to človek ambiciózny a čo sa týka vzťahu s vami, on takisto vás tu vníma ako veľmi takisto intuitívnu ženu, ktorá je... On vie, že vy viete, on vie, že vy ste veľmi vedomá a stabilná žena, že ste takisto pod tou energiou mága a víťazstva. Hej. To znamená, že on takisto vás vníma ako veľmi úspešnú ženu, ktorá proste keď sa pre niečo zapálí alebo si niečo zaumieni, takže dosiahne ten úspech. Takúto energiu vidím medzi vami. Takže čo tam ešte je medzi vami? On tu vystupuje ako kráľ pentaklov, ktorý je síce veľmi zodpovedný, hlavne sa má nejakú predstavu a vidiny o svojej budúcnosti. Je to človek, ktorý je naozaj stabilný. Ja si myslím, že nie je nejako prelietavý, ale je stabilný. Môže to byť aj človek, ktorý má nejaké vedenie, možno rieši nejaké veci. Človek, ktorý proste sa o všetko vie postarať, o každého. Môže to byť aj energia, ktorá má nejaké plány a vízie, ale proste zatiaľ nevie ako. Hej, pretože tam má nejaké veci sám sebe neporiešené, nejaké strachy a obavy. Ja si myslím, že on aj keby chcel ísť do nejakého plánovania ohľadom vzťahu s vami, lebo bytáme sa ohľadom vás, hej, takže tam má strašne veľa emočných blokov, hej. Má tam veľa strachov a emočných blokov. Prakticky on sám nechce preukázať všetko, čo má v sebe nespracované. Môže sa to naozaj týkať minulosti, možno minulosti, mal nejaký vzťah, ktorý nedopadol dobre, bral ho vážne a nedopadol dobre. Sice on sa tu správa ako taký víťaz, ale má veľmi veľa v seba hlbokých zranení a tajomstiev. Takže čo mi ukážu karty ďalej? No hovorím, on sa tu tvári ako víťaz, on sa tu tvári, že všetko v poriadku, ale hlboko vnútri je zranený. Je to zranený človek. Je to zranený človek, ktorý ako sa hovorí, že smutná duša klauna, hej, že navonok sa tvári, že je všetko v poriadku, ale jeho vnútro je smutné. No, hovorím, že to je tak. To niekedy nemusím vybrať karty, ja už vidím odpovede. Takže tento človek ešte sám nevie, čo chce, hej, čo sa týka vzťahu s vami. Preto máte z neho také pocity, že ste z neho zmetená. Pretože on tu ešte nemá v sebe nejakú minulosť spracovanú. Čo sa týka, možno ani sám nevie, že či chce ostať, alebo odísť, alebo čo by chcel vlastne v svojom živote, čo by chcel dosiahnuť.
Samozrejme, že si je vedomý, že by chcel vzťah stabilný a naplnený, taký až, ja si myslím, že je to človek, ktorý je až taký hlavou v oblakoch, ale to sa vám asi aj na ňom páči, že je aj zodpovedný, ale zároveň je to aj taký človek, ktorý proste, ako by som to vysvetlila, že je to proste ako duchovný človek, že by máte z neho pocit, že on takisto má veľmi veľa vecí, ktoré si uvedomuje. Ja tam vnímam, že on prechádza momentálne možno nejakým obdobím ťažším, buď tam prechádza nejakou stratou a on teraz ešte nevie, čo chce, hej, čo ďalej. Buď sa mu tam ukončil nejaký vzťah minulosti a proste on ešte, proste čo sa týka vás, áno, vníma vás, že by s vami mohol mať vzťah, áno, vníma aj sníva, ale ešte si dáva na čas, hej, ešte sám seba potrebuje dať do rovnováhy, poliečiť sa. Ja si myslím, že on ešte sám sebe, preto máte z neho pocit, že ste z neho zmetená, z jeho správania, práve preto, že proste tento človek sám bojuje sám so sebou, so svojimi emóciami. Hej, aj keď tu naozaj vystupuje ako páža, rytier pohárov, to znamená, že cítiť tam k vám má, to si je vedomý, ale možno má strach, keby išiel do nejakého vzťahu alebo vzťahu s vami, že ako by to dopadlo, že či by sa mu to nezopakovalo, čo sa mu stalo v minulosti, hej. Cíti tam má naozaj, pozrite sa, tu mám rytier pohárov a páža pohárov, hej. To znamená, že on je možno tá energia, keď je s vami, tak ho lieči, hej, že je s vami naplnený, šťastný, že pozrite sa tu, akože, ako keby to také, mne sa zdá, že to je prasiatko s krídlami, hej, že krohka od šťastia, od blahobytu, keď je s vami. To znamená, že tá vaša energia mu pomáha, hej, pomáha ho dostávať do tej miernosti, do toho stavu liečenia, toho, ale ešte sám potrebuje nejaký čas, že by sa potrebuje nejaký čas, že by sa dostal, hej, do tejto energie. A je tam koleso osudu. To znamená, že tam tá zmena prichádza. Hej, tá zmena jeho prichádza. Veci sa začnú uzatvárať. A pozrite sa, tento človek začne cítiť emočne, hej, že už sa nebude takto sťahovať, ako sa sťahoval, lebo v minulosti, možno to bolo s vami, že tam v minulosti boli nejaké veci, ktoré mal nejakú predstavu ohľadom vašeho vzťahu, ale zároveň tam mal veľké strachy, hej, a veľmi neveril si, hej, čo sa týka vás, možno si neveril, že by vám mal čo ponúknuť, neveril si, že je dostatočný, neveril si, ale sníval, hej, sníval o vás, sníval a rozmýšľal, aj keď ste neboli v kontakte, ale nezabudol na vás, hej, nevedel sa rozhodnúť, preto stále s tým bojoval, ale čo si uvedomoval, ja vidím, že tam bola tá energia toho, tej lásky, hej, že proste toto si už je istý a jasné je v ňom, že proste je tá, keď vás vidí, alebo keď sa s vami rozpráva, že tá láska, tá spriaznenosť medzi vami je. Ja viem, že proste tento človek vám to možno teraz nehovorí, ale ja vidím, čo má v sebe vnútri, a čím prejde a čo prekoná, hej, že proste tieto energie sa uzavrú a on začne úplne inak. Takže máte z neho zmetené pocity, ale ja si myslím, že to nemusíte, lebo on, to nie je o vás. To nie je o vás, o tým, že vy ste niečo urobila, že vy nie ste dostatočná alebo nie ste hodná pre neho, ale to je o tom, že on sám sa potrebuje si uistí, čo vlastne chce, že z jeho srdce chce ten vzťah, chce ísť od znova, chce začať niečo s vami prežívať, chce si proste byť istý, že proste nič už mu v tom nebude brániť, nejaké strachy, lebo ešte v tomto nastavení možno zatiaľ je, práve preto ste z neho zmetená. Dobre, takže sa pozriem, ako to bude ďalej medzi vami pokračovať, či bude robiť nejaké kroky k vám, najmä tomu najbližšej dobe do 3 mesiacov, či bude robiť táto osoba, na ktorú myslíte,
nejaké kroky k vám. Teraz je ešte stále na tej osmičke mečov, no to je tá obeť, hej. Aj by som chcela, aj neviem. A proste to je, pozrite sa, tu je také vaše zrkadlo, hej. To je proste, on rozmýšľa a tu je zrkadlo, tu jeho myšlienky, ako ho spútavajú, hej. Že on prakticky je voľný, lenže on si myslí, že proste to sa nedá, hej. Tie myšlienky, ten myšlienka, ktorá keď sa vo vás zakorení ako taký parazit, potom len nabaľuje sa. Ďalšia myšlienka a vám ukazuje, prečo, nie prečo je to možné, ale prečo to nie je možné, hej. Takže zatiaľ je v takomto nastavení. Tak uvidíme, že čo, či keď sa dostane z tejto energie, ako to bude, čo urobiť nejaké kroky smerom k vám. Ja si myslím, že to je aj vaša energia, hej, že proste, že či to má vôbec ním význam, má význam na niečo čakať, že vy už sa nad týmto vzťahom tak myslíte, zamýšľate, takisto vám idú všelijaké myšlienky v hlave, že áno, že už čakám dosť dlho, že už proste, už mi skončí trpezlivosť, lebo proste je, takisto mám nejaké plány ohľadom svojho života a už nemienim čakať, hej, že už pozeráte viac menej, že už nechcete sa zdržiavať tejto vyčkávacej energii, ktorá nikam nevedie, hej. Takže ideme pozrieť, čo urobí. Čo robí nejaké kroky k vám. Takže je tam 8 holí. Vidím, že tam začína nejaká akcia, no. Takže krásne. 10 pohárov. A veľkňažka. Veľkňažka. Ja si myslím, že bude robiť k vám nejaké kroky, ale budú to aj také romantické, hej. Že možno tam bude taká romantická komunikácia. Vy už proste asi možno ani tomu neveríte, ale budú tam také veci, ktoré vy nevidíte, ktoré sú už pozadí, ktoré sa pripravujú. A proste sú tam 8 holí, to už je karta pohybu a 10 pohárov je karta naplneného vzťahu, ale je tam veľkňažka. To znamená, že on tam bude možno vám prejavovať nejakú náklonnosť alebo sa začne ozývať, ale zatiaľ nejaké relatívne kroky možno ešte nebudete vidieť, čo plánuje, čo bude robiť ďalej. Karta hviezda. Zase koleso osudu, takže tu máme veľké arkány. Kráľovna pentaklov, to ste vy. Takže vy tu sa dostávate z tej kráľovnej mečov, prechádzate do novej energie, začnete proste aj inak vy nazerať na tento vzťah, inak na neho nazerať. Možno aj vy už prestanete negatívne rozmýšľať ohľadom toho vzťahu a keď sa dostanete do energie, prakticky je mi to jedno, že či sa mi bude ozývať alebo nie. Je mi to jedno, ako to on má, proste záleží len mi na mne, že začnete sa zaujímať a pečovať sama o seba, o svoju energiu, o to, že by vy ste bola čo najvyššie nastavená energeticky. Tam tu prichádzajú veľké zmeny, hej. Vy sa dostávate do tej energie, tej hviezdy a tej veľkňažky, to znamená, to sú všetko duchovné karty. A tento človek, vidím, že pozrite sa, môže byť, že je tam aj medzi vami nejaký vekový rozdiel, lebo on to je rytier a vy ste kráľovna, ale tento človek, ale vy tu už proste pozeráte, vidíte sa ako na neho, že ja som si vedoma svojej hodnoty, ja viem, čo chcem od života, ja viem, čo som dokázala, viem, kto som a viem, čo dokážem, že som úspešná, som sebestačná, som vyrovnaná. A tento človek vás veľmi obdivuje a to on, jemu sa to veľmi naviesť páči, hej, že až je zamilovaný do vás. Hej. Až také romantické pocity k vám cíti, takú naplnenú romantickú lásku. Ale zároveň má nejaké aj on ešte možno obmedzenia v hlave, hej, tak by som povedala, lebo tu zároveň vystupuje ako kráľ mečov, hej, že má tam nejaké obmedzenia,
že intuícia mu možno alebo nahovára, že dá ešte, že musíš si dávať pozor a takéto veci, že ešte na tento vzťah. Takže idem sa pozrieť, že aké kroky bude robiť. Takže ja to vnímam tak, že z tohto človeka nastavenia rozmýšľajúceho sa dostane do kráľa pentáklov. To je človek, ktorý už naozaj tvorí niečo aj tvorí v realite, v tom mote. Sice tu je dvojka pentáklov, že ešte možno, keď nebol rozhodnutý, tak sa rozhodne, že naozaj chce ísť do toho vzťahu alebo vás chce niekam pozvať. A proste už to, že nechce byť v energii toho len myslenia, smútenia a vyčkávania, ale že to chce nabrať tú energiu, že to pokušenie, hej, že s vami si niečo začne. Proste, lebo doteraz si myslím, že len rozmýšľal a nerobil žiadne kroky. Nerobil žiadne kroky. Ale teraz proste už má také pokušenie, proste robí nejaké kroky aj v realite a pozrite, kam to vedie. Vedie to esa pohárov. Vedie to k esu pohárov. Takže ja sa spravedlňujem, lebo zvonil mi stále mobil. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Ale aj tak som chcela povedať, že áno, bude robiť nejaké kroky, dávam nejakú ponuku, možno na stretnutie, možno vám vyzná svoje emócie a vám povie, čo mu bránilo v minulosti. Takže naozaj je tam veľká zmena. Ešte raz veľmi sa ospravedlňujem, keď mi to zmonil mobil, ale nechcela som už prerušiť natáčanie, lebo keď mi idú informácie, tak potom už sa nenapojím na tú linku. Takže naozaj sú tam, hej, že budete reálne spolu niečo tvoriť, spolupracovať, tvoriť niečo aj v realite. A je tam veľká pokušenia lásky, hej, že pokušenia začať si niečo odznova na lásku. Odznova. Takže zmetečné kroky už budú sa ukončovať od tohto. Samozrejme, že to nemôže rezonovať s každým. Nie je to výklad pre každého, na to sú súkromné výklady. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a želám vám, nech sa vám v živote darí. Do počutia.